Presne ako my. Namaste, drahý. Je to ako v našom živote, ako s nami. Nejaký čas trvá, mnoho skúseností musíme prejsť, kým naladíme ten tón našej duše tak, aby znel čisto. Aby to znelo. A tak dnes svoju flautu som ladila trochu dlhšie, tak sa to nejak stalo. Asi aj preto, lebo celý tento mesiac, júl, je táto téma. Vyladiť svoju myseľ, dušu, telo. Vyladiť sa na vyšší tón vedomia. Za mnou je hrebeň Veľkej Fatry. Neviem, či to vidíte, tú nádheru. Nejaké fotky vám pošlem potom. No krásne je to tu. Som tu už vyše týždňa bez signálu. Tieto hory sú obrovským darom. Cítim sa tu výborne. Verím, že aj vy ste presne na tom mieste, kde môžete nabrať energie, kde ste ponorení v lone prírody. Aby sme takto spoločne s tou jedinou spoločnou vlnou dychu prechádzali všetkými týmito skúsenostiami, ktoré sú teraz veľmi, veľmi dôležité. Takže, o čom bude júl 2020? Nemám tu karty, mám tu len flautu a seba a spustu signálov a symbolov, ktoré prináša nebo, ktoré prináša zem, ktoré prinášajú skúsenosti. S pár ľuďmi, ktoré tu stretávam, ani vtáčika, ani letáčika, nie je to ešte človečika, ale to mi tak vyhovuje a tu som šťastná. Tak, júl. Siedmy mesiac v roku. Sedmička symbolizuje cesta, zmena, pohyb, viera, vnímať silu, skúsenosti a premeniť ich na vnútornú múdrosť. Duchovný rast. Kvantový skok. Odvaha urobiť zmenu vo svojom živote. Sedmička svojim tvarom, keď si ju dáme do zrkadlenia, doslova je ako lievik. Otvoriť sa energiám, ktoré prichádzajú prostredníctvom praktických denných skúseností v našom živote. Sedmička zároveň znamená liečenie. A pomoc. Keď my ponúkneme pomoc a zároveň keď my sa otvoríme pomoci iným. Sedmička so sebou nesie aj plné prepojenie so silou prírody. To je veľká téma teraz. A tým, že sme je čas dovoleniek, v
podstate to už máme niekoľko mesiacov, tú dovolenku, väčšina z nás. Aj to je obrovská zmena, ktorou prechádzame my sami a jedná sa o liečenie celého ľudstva. Liečenie v zmysle vyladiť sa, zosúladiť sa s našou dušou a vyladiť ten náš hlas, našu myseľ s univerzálnou mysľou, našu dušu s energiou Matky Zeme, s dušou Zeme, s dušou kolektívneho vedomia ľudstva, s dušou lásky, s dušou jednoty. A naše telo s tým najvyšším plánom, ktorý máme pre toto vtelenie, aby sme dokázali prijať tú obrovskú energiu svetla, tú nesmiernu kozmickú energiu, ktorá teraz prestupuje a reorganizuje, reštrukturalizuje naše bunky, reaktivuje naše DNA, našu DNA. Stále je čas na zmenu. A pretože sa nachádzame v roku 2020, je to štvorka. Štvorka je cisár, systém, energia disciplíny, všetkého, čo symbolizuje to mužské vedomie. Ale je rok 2020 a to sú dve dvojky. To je energia v tarote blázna, nového vedomia. Čiže my prechádzame a teraz je ten čas od toho klasického systému, na ktorý sme boli zvyknutí. To znamená od toho ľavohemisférového muža v nás, ktorý bol zameraný na výsledky, ktorý bol zameraný na dosahovanie, systém plánovanie, porovnávanie, súťaženie. Na tú 22, na toho blázna, ktorý žije v prítomnosti, ktorý je spontánny, ktorý jednoducho vníma ten hlas srdca, to je tá 22. A ten prechod z toho, ako sme fungovali po mnoho tisíc rokov, po mnoho životov, aj tento život, to dosahovanie, súťaženie, byť prvý, byť najlepší, podať tie najlepšie výsledky a z toho vnímať svoju hodnotu, čo som dokázal, do toho, kým som. Vedomie prítomnosti. A je to medzi tým a tým je množstvo krokov. A každému z nás prichádza ten proces toho liečenia. Tých pádov, tých zranení, tých neúspechov k tomu poznaniu a vybudovaniu si vlastného sebavedomia, ktoré nie je založené na tom minulom hodnotení, ale na tom, kým vlastne túžim byť v súlade so svojou dušou, so svojou mysľou, so svojím vedomím. Z toho odčítania, toho plánu duše, ktoré je v tých našich pocitov. Doslova je to o tom ponoriť sa do tých pocitov a prehodnotiť svoj život. Podľa akých pravidiel sa teraz túžim správať a žiť? Čo je ten môj nový život? Celý ten, vlastne celé to obdobie roku 2020, ale najintenzívnejšie ten jún, šestkový mesiac štvorkového roku, jednotka, nové začiatky, uvedomenie si, kto som a po čom túžim, celý ten minulý mesiac. Bola úžasná príležitosť prehodnotiť svoje túžby, svoje plány, svoje vedomie, svoje vnímanie a nastaviť si ten nový zámer svojho života. Kto som?
kto som vo svojich vzťahoch, kto som vo svojej práci, vo svojom tvorení, kto som vo svojom tele, ako sa chcem cítiť vo svojom tele, kto som skutočne vo svojich pocitoch. Ale keďže v tomto mesiaci, v tom júni, a pokračuje to ďalej aj v tomto júli, v čase zatmení a množstvom planét, ktoré sú retrográdne, ten krok dopredu vlastne tvoríme tým, že ideme dozadu, do seba. Slnko v znamení raka. Merkur retrográdny v znamení raka. A rak je o citoch. O hlbokej a intenzívnej emocionálnej ceste k vnútornému bezpečiu. To je tá cesta, ktorú teraz tvoríme. Nech ideme kdekoľvek. Nech putujeme a cestujeme kdekoľvek. Naša duša potrebuje sa dotknúť seba, hĺbky. Uvedomiť si a precítiť. O tom je celý tento mesiac. Sedmičkový mesiac štvorkového roku z 22. A dohromady 4 plus 7 je 11. Energia dvojky, 1 a 1 sú 2. A jedenástka symbolizuje napojenie na božský zdroj. Prepojenie s anielmi, s archanielmi, so svetelnými majstrami, s celou našou svetelnou rodinou, ale predovšetkým, pretože všetko je to súčasťou a rôznymi úrovňami jediného zdroja, stvoriteľa, jediného bytia. A súčasťou toho je naša duša, k tomu máme najbližšie. Takže tak ako sme si nastavili svoje vedomie, svoj zámer, svoju túžbu, v tých uvedomeniach, v modlitbách, v precíteniach, tak teraz, v tomto mesiaci, prichádzajú od božskej spravodlivosti, to je tá jedenáska, prostredníctvom rôznych symbolov, taká navigácia, akou cestou máme ísť. A zároveň toto je mesiac, kde tvoja vôľa nech sa stane, Bože. Takže nechajme, nech duch nastaví všetko presne tak, ako má byť. Stále sú retrográdne planéty. Jupiter, Pluto v Kozorohovi, Saturn tam za chvíľu príde. Všetko to pôjde retrográdne. To znamená, bude sa naozaj nastavovať systém, znovu nastavovať systém našej rodine, nastavovať systém spoločnosti. Presne tak, ako to má byť v súlade s vyšším zámerom, s vyšším nastavením. Merkur je retrográdny a vždy je retrográdny 3-4 krát do roka, takých 20 až 24 dní. A vždy je to taký proces zastavenia sa. Teraz je Merkur retrográdny v znamení raka. A je to proces odpustenia. Odpustiť. Odpustiť sebe. Odpustiť znamená pustiť a uvoľniť odpor, napätie, bolesť, obeť, smútok, čokoľvek. Po vrstvách sa to čistí. A ísť hlbšie k jadru našej duše. K nášmu vnútornému dieťaťu, majstrovi, nášmu vnútornému mužovi, žene, k nášmu vnútornému bytiu, poznať tú najzraniteľnejšiu časť, ale zároveň tú najsilnejšiu časť, nášho vnútorného aniela, nášho vnútorného démona, a prepojiť ich. Je to čas mnohých zázrakov. Aj to je tá energia, ktorá sa v tomto mesiaci sprítomňuje. Sedmička so sebou nesie tajomstvá, záhady, ktoré dokážeme rozlúštiť jedine srdcom.
tie najdôležitejšie veci sú očiam neviditeľné. Ale srdcu áno. Prichádza čas rozšíreného vnímania z tej ľavej hemisféry, z tých hodnotení, z tých pravidiel, z tých systémov, z tých dát. Je čas sa usídliť v tej pravej hemisfére. Tá ľavá je žiak, tá pravá je majster. Pravá hemisféra je spôsob vnímania celostným vedomím, všetkými zmyslami naraz. Je to nekonečné vnímanie jednoty vo všetkom. Je dôležité, aby sme sa usídlili v tom vnímaní, to vnímanie srdcom. A potom je dôležité vyladiť tie obidve hemisféry, prepojiť ich. A to najjednoduchšie, čo sa dá, jednoducho len precítiť to dýchanie srdcom, vnímanie srdcom, dotýkanie sa srdcom, poznávanie srdcom, ohmatávanie vedomia srdcom. Skúste precítiť najskôr, čo tam vlastne vo vnútri je, aké to je v tom mojom srdci. Je tam svetlo alebo tma? Je tam prázdno alebo plno? Aký je tam pocit? A usídliť sa tam. Nájsť si tam svoj chrám, svoje miesto. Kto tam je? Toto je zároveň čas, kedy v tom šamanskom vnímaní sa to tak jednoducho volá objaviť oddelené časti našej duše, zranené časti našej duše. Odhaliť ich, objať a znovu navrátiť do jednoty nášho srdca. A stačí len zadať zámer. A všetko sa to objaví samé. Zároveň teraz je tak veľmi dôležité komunikovať a hovoriť o svojich pocitoch, o svojich potrebách. To je ten retrográdny Merkúr v rakovi. Rak sú city, pocity, Merkúr je komunikácia. A najmä v rodine. Najmä s tými členmi našej rodiny, kde je tichá domácnosť, alebo kde si myslíme, alebo máme pocit, že však im to musí byť jasné. Nemusí byť jasné. To, čo cítime, je dôležité vyjadriť. A je celkom možné, že potom ten manžel alebo ten partner zrazu po mnohých rokoch povie ďakujem, prosím. Všetko to vychádza z nás. Všetko to vychádza z vyjadrenia svojich potrieb, svojich pocitov a z objavenia svojej vlastnej hodnoty vo svojom srdci. Tak. Vôbec netuším, ako dlho hovorím. Ešte som toľko toho chcela povedať, ale možno v ďalšom videu. Menej je viac. Aj to je veľký kľúč práve v tomto mesiaci. Prajem vám z celého srdca aj s mojou Dankou, vzácnou mojou sestričkou. Buďte šťastní. Nikdy nie je neskoro na zmenu. Zrovna včera som tu stretla, keď som vybiehala, každý deň vybieham tam na ostredok. Stretla som takého 65-ročného mladíka. A vyšiel hore na takom starom favorite. A hovorí, no bola som v úžase, že dokázal výjsť proste tú
z Necpalskej, teda z Gaderskej doliny, najdlhšia dolina vôbec na Slovensku, potom Dedošovská dolina, potom hore sa vytrepala až sem na, na Krížnu a potom ešte išiel do Harmanca, vrácal sa späť. No celé to malo 50 kilometrov a hovorí, môj život sa zmenil, keď som mal 60 rokov. Dostal som tento bicykel, tento starý favorit. A začal som na ňom jazdiť po týchto horách. A môj život zrazu získal tú najsilnejšiu iskru. Každý deň som v horách a milujem život. Predtým môj život nemal zmysel. Takže týchto pár slov na inšpiráciu. Bola som z neho úplne očarená, akým spôsobom s ľahkosťou na tom starom favorite prechádzal tieto hory. Takže nezáleží na tom, či sme mladí, či sme starí, či sme žena, či sme muž, koľko máme toho za sebou, vždy je čas na zmenu. A možno práve teraz môžeme naplniť svoje sny. A stačí tak málo. Byť trochu bláznom. Ešte jedna taká malá vec. V piatok nám začína jogový seminár, ten je naplnený a preto sme otvorili ešte ďalší, ktorý bude v Jasenskej doline spolu aj s tými krásnymi meditáciami v kaplnke v Jasene. Aj s mantrami, aj so spustou úžasného programu, akým spôsobom podporiť naše telo, otvoriť našu myseľ, očistiť našu dušu a cez seba poznanie a cez seba vyjadrenie pripraviť sa na prijatie týchto nových energií, transformácie. A ten ďalší seminár sme práve otvorili a bude 14, 15, 16. Tak ste vítaní. Prajme vám slnko v srdci, jasné nové vnímanie reality, pokoj, lásku, súcit a radosť zo života. Buďte šťastní. Namaste.